Dobrý večer, rada by som vás privítala na diskusii magazínu Forbes na ceste k zdravej duši, v rámci ktorej sa budeme rozprávať, ako už z názvu vyplýva, o témach duševného zdravia. Verím, že odpovieme na mnohé otázky, ktoré vás trápia, spoločne s našimi hostiami, s psychológmi, ktorí sa podielali aj na tvorbe diaru duševného zdravia pre rok 2021, ktorý v závere aj pokrstíme. Čaká nás aj vedená meditácia, ktorú povedie lektor mindfulness Andrej Jeleník, takže dúfame, že s nami zostanete. No a vedľa mňa už sedia naše prvé hostky, s ktorými sa budeme rozprávať o dôležitosti sebapoznania a o tom, ako prijať samého seba. Ja tu vítam psychologičku Lenku Rušárovú. Dobrý večer. A psychologičku Jarmilu Tomkovú. Dobrý večer. Takže dámy, prvá otázka na úvod. Čo je to sebapoznanie? Ako ho vnímate vy? Ako by ste ho opísali ľuďom? Môžete, Lenka. V psychológii málo čo má nejakú veľmi presnú definíciu, samozrejme, ale ja by som povedala, že sebapoznanie je rozumieť tomu, čo cítim, čo prežívam, ako myslím, aké mám pohnutky, čo je pre mňa dôležité. Byť v takom kontakte sám so sebou. Mhm. Ja by som možno dodala, aspoň teda z hľadiska nejakej postmodernej perspektívy, ako ja zvyknem, tak na to nahliadať je možno aj to, že nejak sebapoznanie nie je nejaká konečná inštancia alebo odkrývanie niečoho, čo by nejak ako stabilný set hodnôt a vlastností už existoval, ale že je to konštantný a kontinuálny proces sebaspoznávania možno skôr, ktorý prebieha a bude prebiehať do konca života, alebo ani my nie sme fixné osobnosti, keď sa to tak môže zdať a v mnohom možno máme nejaké stabilnejšie tendencie, ale každou jednou situáciou, skúsenosťou, interakciami s ľuďmi, rozhovorom a následnou sebareflexiou sa stávame inými, čo nie je zlyhanie, ale je to vlastne nejaký proces rastu, čiže má celkom dôvod hovoriť aj o sebaspoznávaní neustálom. Čiže to nie je o tom, že splním alebo očiarknem si týchto pár vecí a môžem si povedať, že už poznám samého seba dokonale. Môžeme spoznať nejaké aspekty a tešiť sa z nich, nechať ich pracovať pre nás a posilňovať ich, ako keby tak zhrubovať. A zároveň ešte stále visí vo vzduchu, že sú ďalšie aspekty, ktoré možno neboli spoznané a ktoré vyplynú z nejakých ďalších súvislostí, možno aj z vzhľadom na to, čo už sme spoznali a čo ďalej rozpoznáme v ďalších interakciách. Takže sa to môže košatiť a bohatiť a snať v tom žiaducom smere. A ešte by som doplnila, že my sa ako ľudia neustále vyvíjame a meníme. Takže aj keď sme sa spoznali v nejakom momente, v nejakej situácii, tak to neznamená, že sa poznáme za hodinu, za dve, za dva týždňa, za dva roky. A prečo sa vlastne rozprávame o seba spoznávaní v kontexte duševného zdravia? Aká je jeho úloha v tejto oblasti? No podľa mňa úplne esenciálna. Poznám ľudí, ktorí prichádzajú ku mne do praxe, ktorí niečo cítia, ale nerozumejú tomu, čo cítia. Cítia na úrovni, to mi je príjemné, to mi je nepríjemné, alebo to mi vadí. Ale nerozumejú presne, ako, čo, akým mechanizmom. A potom títo ľudia, ich rozhodnutia alebo akcie potom bývajú zle namierené. To znamená, že môžu z úzkosti zapíjať alkoholom namiesto toho, aby rozumeli tomu, z čoho je tá úzkosť a riešili problém. Alebo sú nahnevaní a hnev si vyvršia na nesprávnej osobe, ktorá nie je zdrojom toho, na čo sa hnevajú. Ako vy to vnímate inak? Alebo... No, s týmto úplne súhlasím, že niekedy nerozumieme dobre tomu, že možno reagujeme na dôsledky toho, čo sa v nás deje, nie na aktuálne nejak tie skutočnejšie veci, lebo sme sa nejak neodhodlali to rozpoznať dôslednejšie. Ale tiež ešte by som rada dodala, že niekedy možno ako sami seba tušíme, akými sme, alebo si niečo myslíme vyslovene. A môže to byť len nejaká čiastková vedomosť o sebe a možno aj tá, ktorá teda nie je najžičlivejšia a vznikla v dôsledku nejakých možno zlých ranných skúseností, nejakých sklamaní. Ako hovoríme tomu niekedy aj taký problémový príbeh, ktorý si o sebe nesieme a vtedy, keď človek teda najmä zle potvrdzovaný, nejak nie veľmi prijatý v detstve, vyrastal s takými presvedčeniami,
aj racionálnymi o sebe, že nie je dosť dobrý, tak potom ten príbeh je taký nežičlivý. To znamená, že aj ďalšie situácie, ktoré ho stretávajú, tak si interpretuje a rozumie im v kontexte tohto ako keby nedobrého vyvodzovania nejakých vedomostí. A tým pádom, že či sa poznajú alebo nepoznajú, oni sa možno poznajú ako keby skreslene pod váhou týchto problémov, ale nemajú dobrú vedomosť o tom, že to nie je možno vôbec pravda o nich, alebo je to len čiastočná pravda o nich a mohli by byť si nejak ešte viac vedomí tých aspektov, ktoré by im pomáhali. Čiže je dobré, keď sa človeku možno pomôže, aby mal šancu rozpoznať seba ako keby aj z tých žičlivejších uhlov pohľadu. Lenka, chcela ste niečo dodať? Ešte takú jednu vec. Ja si myslím, že ľudia sú plní protikladov, ambivalencií, sú hrozne komplexní a my máme niekedy tendenciu rozmýšľať o sebe čierno-bielo. Je to tak, som taký, ona je taká. A myslím si, že sebaspoznávanie práve znamená začať odlišovať tie odtiene šedej, že áno, som taká, ale v tejto situácii som iná. Alebo áno, mám ťa rada, ale toto mi vadí. Uh-huh. A ako sa môžeme vymaniť z takých tých presvedčení, ktoré ste vy spomínali, ktoré si nesieme, nejaké skúsenosti z detstva, čo nám v tom môže pomôcť? Za mňa v prvom rade uvedomenie, že tie presvedčenia historicky, ktoré o sebe máme od rodičov, z minulých skúseností, sú historické skúsenosti. To znamená, že ak mám trebárs presvedčenie sám o sebe, že mal by som byť perfektný a nemal by som robiť chyby, lebo vtedy mám hodnotu, treba si uvedomiť, že toto presvedčenie vzniklo kedysi a bolo adekvátne tej situácii. Napríklad, že sa odo mňa ten perfekcionizmus vyžadoval, že som ako dieťa nesmel robiť chyby, lebo sa rodičia nahnevali alebo mali z toho ešte navyše ďalšie starosti. A uvedomiť si, že je to anachronické, že vtedy to bolo funkčné, vtedy som to potreboval, preto som sa takto vyvinul a pozrieť sa okolo seba, že aký život žijem práve teraz. Či je to aj teraz to, čo chcem, stratégia, ktorú chcem používať, ktorá mi pomáha, alebo naopak komplikuje život. S tým to plne súhlasím. A to pripísanie ako keby týchto nejakých nežičlivých nepravd o sebe, alebo takých polopravd, tých významov, je niekedy dobré, keď sa akože pripíše, nie len akože sa zhrnie k tej minulosti, že to bolo vtedy tak, ale keď sa vlastne oddelí ten problémový príbeh od nás a rozšíri tá skúsenosť alebo to povedomie o tom, že aj týmto okolnostiam človek čelil, čo znamená, že nejak tvorivo jednal, že bol možno húževnatý, vynaliezavý a tak ďalej. A teda ako vybrednúť z toho pomôže uzrieť seba iným pohľadom, ako hrdinu, ktorý zdolával nejaké neľahké skúsenosti. A z toho sa dajú objaviť jednak zdroje a aj hodnoty, za ktorými ten človek išiel. Čiže už tam sú ako keby zrniečka toho, ako napriek tomuto ako historicky dlhodobo prechovávanému problémovému príbehu je možné rozprávať nový, ako keby podporovať nejaké iné súvislosti o sebe. Z mojej osobnej skúsenosti aj z komunikácie s ľuďmi mám taký dojem, že sa v dnešnej zrýchlenej dobe ako keby malo zamýšľame nad tým, čo prežívame, ako sa v jednotlivých situáciách cítime a že vlastne niekedy, ako plynie ten deň, tak nemáme čas sa ani na chvíľu zastaviť a popremýšľať o veciach, ktoré sa nám dejú. Ako to vnímate vy z práce so svojimi klientami? Ako to vlastne je? Ja s tým absolútne súhlasím. Pre mňa je vždy také polovtipné, ale polosmutné, keď príde ku mne človek do praxe, sadne si a ja sa ho pýtam, dobrý deň, ako sa máte? A on mi automaticky do 3 sekúnd povie, že dobre. A tým to skončí. Ani sa nezamyslí. Ja totiž tú otázku vo svojej praxi používam úplne vážne. Chcem počuť, ako sa má. A sme zvyknutí fungovať paušálne, veľmi rýchlo, dávať veľmi rýchlo odpovede aj sami sebe, aj druhým. A nie je aj to potom dôvod, že sa vlastne nepoznáme? Áno. Alebo sa poznáme veľmi povrchne často. Hej. Tiež sa s tým stretávam, že žijeme ako keby v sfére činov a takých tých akcií a možno má človek bez toho, aby to cielene si zariadil, málo príležitostí na to, aby si z toho vyvodil nejaký význam o sebe a o tom, čo na tých aktivitách bolo pre neho hodnotné, zaujímavé, inšpiratívne. Keď k tomuto dôjde, tak aj že prečo, ako to súvisí s jeho nejak ešte hlbšími hodnotami, ako to zapadá do jeho života, kam ho to môže ďalej viesť, čo môže vďaka tomu urobiť.
Čiže každý ten jeden čin vlastne je možné priviesť ešte aj do sféry toho uvedomenia si. Pokiaľ ale sa človek rozhodne nejak cielene venovať tej sebareflexii alebo má k tomu nejakých podnetných druhých, ktorí ho k tomu privedú a aj viesť s ním dialog o tom, čo to pre neho znamenalo, čo zažil. Alebo potom, keď hovoríme o tých praxách nejakých s klientmi, tak jedinečná možnosť je v nejakom cielenom sebarozvoji, v coachingu, v psychoterapii, kde sa privádza z tej sféry činov do sféry vedomia. Ja mám ešte takú skúsenosť, že ľudia si často prednostne všímajú niektorú svoju zložku, napríklad svoje myšlienky. Niekto je dobrý v tom, že je veľmi racionálny, vie rozmýšľať nad vecami a úplne zanedbáva svoje telo, signály, ktoré prichádzajú z tela. Naopak, niektorí ľudia čítajú svoje telo, ale nechápu pocity, ktoré k tomu patria. A pritom my sa prejavujeme v takom balíčku komplexne. Máme pocity, myšlienky, emócie, prežívanie. Čiže sú ľudia, ktorí napríklad cítia bušiace srdce a vnímajú to srdce a boja sa infarktu a vôbec nie sú zvyknutí, nepoznajú samých seba v tej emočnej zložke. Čiže nerozumejú, že srdce im bije preto, lebo práve sa cítia ponížený alebo práve teraz sa niečoho boja. Mm-hmm. A preto, keďže sa nepoznajú v tejto svojej jednej oblasti a poznajú sa v inej, tak potom ten ich kompas je trošku vychýlený, reagujú neúplne správnym spôsobom. Mm-hmm. A čo nám teda môže pomôcť? Aké nejaké techniky alebo čo nám pomôže lepšie poznať samých seba? Čo vy odporúčate? No to asi, čo som spomenula, nejak si s tým úmyslom starať sa o seba, nejak nájsť ten čas pre stíšenie sa, ako keď vybiehame do prostredia v tom rýchlom živote podnetnom, tak aj sa potom aspoň večer alebo v nejakej časti dňa skľudniť, trošku stíšiť, urobiť si reflexiu toho, nejaké zamyslenie sa nad tým, čo sme to zažili, čo to v nás vyvolalo, byť v kontakte proste s tým, čo sa s nami deje v myšlienkach, v tele a prečo asi, a teda ísť aj hlbšie k tým nejakým významom alebo hodnotám. Napríklad, keď sa človek často hnevá, tak si môže myslieť, že je hnevlivý, hej? Ale v skutočnosti môže ísť o niečo, na čo mu strašne záleží a čo nie je možné naplniť v aktuálnej situácii. Čiže keď nejde ďalej, tak dospeje len k vedomosti, o, ja som taký hnevlivec, preto ma nemajú radi. Ale mohol by si uvedomiť aj, že je mu vlastne záleží na dobrých vzťahoch alebo na spravodlivosti. A hnevá ho, keď to nie je, hej? Alebo niečo také, za čo by mohol byť na seba hrdý. Naopak, keď skončí len pri tej povrchnej stránke veci, nejakej prejavovej, tak je to na jeho škodu. Hej? Mm-hmm. Je to len taká čiastočná a nežičlivá vedomosť. Mm-hmm. Čiže taká väčšia reflexia hej, o tom, čo prežívame. Nájsť mm-hmm. čas a nejak aj odhodlanie, aby to nebolo vecou náhody, ale aj sa o to starať, skrátka, ako keď si niekto píše denník. Denník to môže byť napomocný tiež. Uh-huh. Ja keby som mala vybrať jednu vec, tak by to bolo, že spomaliť. To súvisí s tým, čo vravíte, že dať si čas, ale aj trošku spomaliť a dať si čas na vnímanie toho, čo sa vo mne odohráva. Lebo tie vnútorné impulzy sa šíria pomalšie ako naša reaktivita na vonkajšie podnety. Podnety zvnútra, to je jedno, či sú telesné alebo emocionálne, sa ako keby pomalšie šíria, než tie, ktoré sú zvonku. A preto my potrebujeme čas na to, aby sme si uvedomili, aby sme boli v kontakte sami so sebou. Uh-huh. Chceli ste ešte niečo dať? Potom tiež možno nie sa v praxi osvedčuje teda. Predstava niekoho, kto je podporný druhý. Je nejaká blízka osoba, ktorá bola pre človeka nejak zdrojová v minulosti, cítil sa s ním alebo s ňou bezpečne a cítil sa byť nejak sám sebou prijatý, nech už bol akýkoľvek. To pomáha k takému nazretiu na seba a tie aspekty seba, na ktoré sú možno viac skutočne toho človeka a nie sú len ako keby metami, ktoré si stanovil v nejakej snahe dokázať si, že je dostatočne dobrý. Mm-hmm. Alebo to sa tiež častokrát deje, že človek si myslí, že nám záleží na kariére, peniazoch, uznaní, a že dve vysoké školy, že sú dôležité, preto študuje veľa a pozná sa ako hlavne teda, ak je to jeho prípad, tak ako pracovitý, ako makáč a tak ďalej. A keď by v takom pozastavení sa a v tej nejakej meditácii práci so sebou spomalil a predstavil si
niekoho, pre koho bol úžasný, ešte keď bol možno dospievajúci alebo dieťa, povedzme, že babičku, tak by si mohol spomenúť aj na to, že ona vlastne ho mala rada aj nedokonalého, cítil sa úplne milovaný. Že v takomto pocite mohol byť tvorivý, nemusel sa za ničím pechoriť. Proste si nejak rozpomenúť aj na tie časti, ktoré sú vlastne prítomné za úplného prijatia a nie sú dôsledkom nejakého dosahovania met. Mm-hmm. Toto možno aj môžeme nadviazať na ďalšiu tému, ktorou je seba prijatie, s ktorou má veľa ľudí problémy. Že vlastne mať sa rád taký, aký sme, aj s nedokonalosťami. Čo je to vlastne seba prijatie a existuje nejaký návod, ako ho docieliť? Ja si myslím, že seba prijatie ani tak neznamená, že byť totálne spokojný sám so sebou, so všetkými zložkami, lebo veď predsa robíme chyby. A máme aj slabiny, čiže je hrozne dôležité si to uvedomiť, že toto na sebe nemám rád, alebo tu načasto zlíhávam, alebo tu som urobil chybu. Ale sebaprijatie je pre mňa registrovať to, ako sa veci majú, ako to je. Čiže pretože veľmi často fungujeme v takom programe, aký by som chcel byť, alebo ako by to malo byť. A na to sa sústredujú všetky naše myšlienky. Ale keď spomalím a uvedomím si, že je to takto, toto som spravil, alebo takto sa cítim, aj keď sa mi to nepáči, aj keď s tým nie som spokojná, tak to je dobrý odrazový mostík k tomu posunúť sa ďalej. Hovorí sa tomu v psychológii paradoxná teória zmeny. A ona hovorí o tom, že kým sa budem stále len naháňať za svojím chvostom, budem chcieť byť inakší, tak sa mi to dosť možno nikdy nepodarí. Ale keď sa dokážem zastaviť a prijať alebo registrovať to, ako to je, tak potom môže prísť aj tá zmena. Ako napríklad niekto, kto je závislý od alkoholu, v momente, keď si uzná, že tú závislosť má, tak potom môže nastať liečba úspešná. Uh-huh. To sa nám možno aj tak ľahko hovorí, že teda nenaháňať sa za niečím, čo by sme chceli, ale aké techniky nám v tom môžu pomôcť? Alebo čo vy radíte klientom, Jarka? Ako s tým možno narábať? Tak na to nie sú úplne priame rady, ale mne je užitočná celkom metafora detí, ktoré sa hrajú. Môžeme si predstaviť, že na ihrisku alebo v školskej triede. To je jedno, kde si vonku možno. A každé z nich je iné. Hej, že niektoré šikovnejšie, niektoré nemotorné, niektoré tam spraví kotrmelec, niektoré sa potkne, druhé je veľmi šikovné, predvádza sa. A prišlo by mi trošku nefér nemať rád niektoré deti za to, že sa niekedy potknú, alebo takto. A je to taká metafora k tomu, že aj na naše vlastnosti, šikovnosti, silné stránky, slabšie stránky a vlastne nie len takéto ako keby schopnosti, ale aj vlastnosti, ale aj aktuálne pocity, ktoré sa v nás dejú, je možné nahliadať ako keby na skupinu detí, ktoré v nás žijú. A nejak je podľa mňa podstatné, možno aj ako základ toho seba prijatia, zobrať ich na vedomie, venovať im pozornosť, dať im ako na znak, respektíve dať im znať, že sú dôležité a že sú v poriadku, nech sú akékoľvek. Lebo keď si predstavíme, že by sme niektoré z tých detí vlastne sa na ne škaredo, na to dieťa škaredo pozerali len preto, že je, neviem, že má nohy do X, hej, alebo je nejaké čaptavejšie, tak by to asi to dieťa hodne zraňovalo. A zároveň aj veľmi s malou pravdepodobnosťou by mu to pomohlo cítiť sa lepšie alebo nejak rásť ďalej. Kdežto keď ho zoberieme na vedomie nekritizujúcim spôsobom, len ho uzrieme také, aké je, možno sa naň usmejeme, dáme mu takú istú pozornosť ako iným našim stránkam a iným deťom, tak sa podľa mňa skľudní, zoberie aj samo seba na vedomie, bude sa cítiť zahrnuté a v takomto prostredí aj môže dozrieť, hej, alebo sa cítiť viac ako keby pokojné. Hej. Takže teraz tu už trošku dlho rozvádzam túto metaforu, ale ešte si to celkom rada predstavujem aj, že je možné proste urobiť z nich, z tých vnútorných detí, ako keby aj dobre pracujúci tím, hej, alebo spolupracujúcu skupinku. Čiže nemať nejakých obľúbencov a nejakých ako keby odsúdencov, na ktorých zazeráme, ale tie šikovnejšie stránky môžu pomáhať tým slabším.
a tie slabšie sa môžu cítiť, že sú vlastne v poriadku a že tí druhí tam chcú pomáhať a vlastne takto sa naučiť pracovať sám so sebou, čoho je teda prvý krok, to seba poznanie, aby sme vedeli, aké deti tu máme. Mm-hmm. A potom ich proste milovať také, aké sú, keď sa dejú. No. Mm-hmm. Ale možno ich niekedy tie silné stránky nevidíme kvôli takému opačnému fenoménu, ktorým je vnútorný kritik, ktorý vlastne možno aj zakrýva to dobre, čo je v nás. Teda chce to zakryť a skôr poukazuje iba na tie chyby. Ako s týmto môžeme narábať? Pretože asi niečo také má každý z nás v sebe. Tak ako s týmto kritikom pracovať? Lenka, môžete. No, podľa mňa je toto veľmi, veľmi dôležité si uvedomiť a aj nejak možno ľuďom umožniť zažiť, že to nie je nič výnimočné, keď majú nejaký takýto kritický hlas v sebe, lebo každý ho v nejakej miere máme. Niekto silnejší, niekto slabší. Ale proste je to nejaká figura, nejaká inštancia, nejaký hlas, ktorý proste kus posudzuje, hej, je posudzovačný a dokáže byť aj veľmi, veľmi kritický a nevľúdny v tých vyjadreniach. Hej. Akože dokáže vlastne človeka vnútorne tak sundávať. Hej. Akože jeho opakom je podporný hlas. No a tento kritik skutočne robí to, čo sme si povedali, ako tie deti, keď sa hrajú, tak vlastne je veľmi zlý na tie časti, ktoré on sa rozhodol, že nebudú uznávané. A to, čo sa rozhodol, že bude a nebude uznávané, tak to plynie nejak z výchovy, zo socializácie spoločnosti. Akože to sú tie kritériá, ktoré sú nastavované častokrát no, rodičmi, v lokálnej komunite, v širšej spoločnosti. Čiže sú tam isté mety, čo je OK, čo nie je OK, nejaké normatíva. A tento kritik proste to prísne sleduje. A to, čo sa odlišuje, tak to má tendenciu haniť. No. Alebo teda aj zužovať tú našu optiku a pozerať sa na korigovanie alebo ako odstraňovanie tých častí, ktoré sa mu nepáčia. Hej? A potom prehliadame vlastne to dobré. No, máme k tomu sklon. Uh-huh. Lenka? Niekedy aj pomáha predstaviť si tie vnútorné psychické javy, keď si ich predstavíme ako celospoločenské javy, lebo tam je paralela. Čiže keď si predstavíme hovoriť o vnútornom kritikovi, to môžeme si predstaviť nejaký súdny proces, kde ten kritik je prokurátor alebo žalobca. A nebol by to spravodlivý súdny proces, keby nemal ten obvinený, keby nemala nejakého obhajcu. A toto sa niektorým ľuďom stane, že majú tak silného, vnútorný kritik nie je problém. Musíme sa cítiť vinný, aj zahambený, niekedy to sú naše brzdy spoločenské, regulačné mechanizmy. Ale niektorí ľudia majú takého devastačného vnútorného kritika, že je to ako keby devastočná obžaloba bez akejkoľvek šance na nejakú obhajobu alebo prezumpciu neviny. A toto je to dôležité podľa mňa potom v práci človek sám so sebou, aby si uvedomil, že kde je ten hlas, o ktorý mu aj hovorí, že ale urobil si to najlepšie, ako si vedel, alebo na budúce to urobíš lepšie, alebo čo slúži na tvoju obranu. Uh-huh. Takže vždy, keď príde nejaký takýto pochybovačný hlas, tak sa zamýšľať aj nad tou opačnou stránkou? Áno, dať vypočuť aj tej druhej časti, čo ona má čo povedať na obhajobu. Uh-huh. Toto bolo veľmi pekne povedané. Ďakujem. Hej. Že dobre si uvedomiť, že aj ten hlas nie je jediný. A možno aj dobre ho spoznať, neviem, nejak takto osvetou alebo so svojím terapeutom, že existuje vôbec niečo ako vnútorný hlas, teda vnútorný kritik. Pretože títo kritici sa veľmi radi javia, akože sú univerzálne pravdy. Žiadne, že toto je jediný názor. Že je len jeden z mnohých, ale že je jediný a častokrát proste dokážu byť taký presvedčivý, že im človek proste uverí. To znamená, že ako tá vedomosť o tom, že toto je len jeden z mnohých hlasov, má nejakú logiku, v ktorej vznikal, a je možnosť mu aj neuveriť, alebo mu aktivizovať ako oponenta toho obhajcu, tak to je takým ako prvým a dosilným krokom k takému oslobodeniu sa od toho. Uh-huh. Ešte jedna otázka na záver. Ak by ste mali dať ľuďom nejaké odporúčanie v rámci príjmania samých seba, čo by ste im odporučili? Ako sa prijať a mať rád? Ja často si všímam, že chýbajú také dve kvality u ľudí, keď prichádzajú. Jedna z nich je súcit sám so sebou a druhá je taká veľkorysosť sám k sebe. Tak to by som také dve ctnosti odporučila pestovať. Mhm.
asi aj moje odporúčanie by bolo pestovať to, čo to vyvažuje, alebo to, čo viac bojuje za dobro klienta, človeka vlastne, za to autentické, ako keby neutlačené problémami. Čiže nejak sa zamerať na podporenie áno, aj súcitu, lásky, takého vnútorného podporcu, ochrancu, ako keby mať tu nejakú dostatočne silnú entitu, ktorá sa stará o blaho. Hej? Lebo život bude kostrbatý, akože vždycky budeme mať aj nejaké slabé chvíľky. Takže vždycky nejak tam ako vedieť, že sa môžeme obrátiť aj na tej súcitnej časti. To by bolo asi tak dôležité. Damian, vám veľmi pekne ďakujem a viac o témach v oblasti duševného zdravia už o chvíľu s ďalšími hostmi. Sme späť a v druhej debate dnešného večera sa pozrieme na duševné zdravie počas pandémie. Budeme hovoriť o úzkostiach a aj o tom, ako nám to môže pomôcť napríklad mindfulness. Už by som teda rada privítala medzi nami vedúcu krízovej linky Nezabudka Moniku Martinézovú. Dobrý večer. Dobrý večer. Psychologičku Martinu Bačovú. Dobrý večer. A psychologa, lektora mindfulness Andreja Jeleníka. Dobrý večer. Dobrý večer. Monika, začala by som vami. Vy riadite linku Nezabudka, ktorú prevádzkuje Liga za duševné zdravie a ktorá si zažíva v týchto dňoch a mesiacoch veľký nápor. Ako je na tom duševné zdravie Slovákov z toho, čo viete a čo vidíte? Keď to môžem premietnúť na našu linku dôvery Nezabudka, tak s duševným zdravím našich obyvateľov je to tak, že pozorujeme prudký nárast ľudí, ktorí majú problémy s úzkostnými a depresívnymi stavmi. Ono sa to v posledných mesiacoch zintenzívnilo. V lete sme mali taký akoby útlm troška, tým, že aj opatrenia boli miernejšie, tak aj my sme mali menej telefonátov, ale v posledných 2 mesiacoch už je to znova o prudkom náraste. Čiže najväčší počet ľudí nám volá v úzkostných, depresívnych stavoch. Žiaľ, aj narasta počet domáceho násilia alebo ľudí, ktorí majú úmysel ukončiť svoj život. Celým týmto spektrom klientov sa tiahne téma osamelosti. Čiže toto by sa možno dalo premietnúť aj celkovo, aký je duševný stav všeobecne. Tak je všeobecne známe, že zhruba 350 ľudí na Slovensku je liečených s nejakou psychiatrickou diagnózou, sa stretlo teda už v ambulancii psychiatra, prípadne psychoterapeuta, ale ďalších cirka 700 000 ľudí je neliečených. Čiže z toho nám vychádza, že takmer každý piaty človek na Slovensku sa s týmto problémom nejakého typu duševného ochorenia potýka. Uh-huh. Andrej, ako to vnímate vy v rámci svojej praxe a kde možno hľadať tie dôvody? Ja to tiež badám. Hlavne u klientov úzkosti narastol tento počet klientov u mňa, ktorí prichádzajú s úzkosťami, nie okolo opatrení, okolo rôznych vnútorných vecí, ktoré sa im spúšťajú vlastne v tejto atmosfére. A čo sú tie dôvody toho narastu? No, keby som sa na to mal pozrieť aj z tej témy, ktorú tu dneska prezentujem, tak jedna vec je, že sa neučíme vôbec ako zaobchádzať so svojim prežívaním, ako byť sami so sebou, ako sa vzťahovať k sebe možno trošku takým starostlivejším spôsobom, a keď tie podmienky zrazu prestanú byť vhodné, tak to doľahne, že zrazu nám chýba tá zručnosť, ktorú potrebujeme na to, aby sme to zvládli. Preto ten nárast, to je taký jeden pohľad, ktorý ma napadá. A ako sa to potom prejavuje? Martina, možno môžete aj vy pokračovať. Čo vy vnímate, kde sa prejavujú a ako sa prejavujú? Ako sa prejavuje to, že možno ľudia nevedia zaobchádzať so svojimi pocitmi? Aké sú tie prejavy problémov?
Tak tie prejavy problémov sú práve aj v tom, ako spomenuli, že je viac úzkosti, viac depresie, viac strachov. Ľudia prežívajú tie pocity intenzívnejšie, častejšie, možno teraz v tomto období, že častejšie sa obracajú na odborníkov, vyhľadajú tú odbornú pomoc. A kedy človek možno, kedy už má vyhľadať tú odbornú pomoc a kedy je to možno niečo, čo si vie vyriešiť sám? Je tam nejaká deliaca hranica alebo ako to určiť? Možno by sme mohli povedať tak, že keď to už zasahuje výrazne do kvality života. Keď je to stav, ktorý nejakým spôsobom si už neviem sám zmanéžovať. Keď mi už nepomáha to, čo mi pomáhalo doteraz. Keď sa už nedokážem uprieť o zdroje, ktoré som doteraz mal. Do kvality života v zmysle zdravia fyzického, v zmysle zdravia teda toho psychického, v zmysle narušených vzťahov, v zmysle možno problémov v práci a podobne. Takže niekde tak ako možno nie presná, ale taká jemná deliaca čiara, keď si už vlastne neviem poradiť sám a veľmi silno to na mňa dolie. Monika? A ja možno ešte Martinu doplním v tom, že jednoduchá definícia je, keď sa človek prestane tešiť z veci, keď čokoľvek maličkosti ho doteraz tešili, tak zrazu niet toho, čo by ho potešilo v živote. Takže tam už je taký varovný prst vyhnutý, že aha, tak s týmto už treba niečo robiť a riešiť s odborným poradenstvom. Ako môžeme zabrániť tomu, aby sme dospeli do takéhoto štádia? Tak my našim klientom odporúčame, také základné odporúčanie je samozrejme zdravá životospráva, čiže striedmy spôsob života, udržiavať si dennú rutinu, čiže tak, ako boli zvyknutí doteraz pred pandémiou koronavírusu, tak sa snažiť si dodržiavať aj počas home officeu alebo distančného vzdelávania tie denné stereotypy. Samozrejme pohyb, základ života, naďalej udržiavať aj sociálne kontakty už prostredníctvom tých rôznych telekomunikačných médií, ktoré máme k dispozícii. No, aby sme teda zostali v kontakte s blízkymi a s ľuďmi, ktorých máme radi. No a to sú asi také základné odporúčania. Jedno z nich, teda ešte, aby som nezabudla, je striedme sledovanie správ. Čiže my odporúčame maximálne dvakrát denne 30 minút, to je maximum. Čiže nezahlcovať sa informáciami a tie si vyberať z relevantných informačných zdrojov. Chceli ste ešte niečo doplniť? Napadá ma ešte taká vec, že toto je vlastne krízová situácia, ak sa tak zobere. A často vlastne badám, že aj u seba nie len, ale taká bežná vec, že ľudia sa tak kritizujú za to, že tak majú veľké nároky na seba o tom, že ako by veci mali zvládať, ako by sa mali cítiť, čo by mali zažívať, čo by nemali zažívať. Ale možno taký jeden pohľad je, že sme v tom spolu, v tej náročnej situácii, čiže je v poriadku mať náročné emócie s tým spojené. A už je možno, že len o tom, že ako s nimi zaobchádzame, keď sa objavia. Ale to, čo myslím, že je problematické, že sa snažíme nemať tie emócie, aj keď ich máme. A to sama môže potom vlastne sťažovať a vytvárať ešte väčšiu úzkosť. Čiže takéto potlačenie emócií a problémov je... Potlačenie, alebo ich také preháňanie, že ty tu si, ale nesmieš tu byť. Je tu tá emócia, ale teda je to niečo strašné, keď to tu je a nesmie tu byť, že to vlastne nafúkneme, alebo to vlastne ignorujeme, alebo rôzne také mechanizmy máme, ako to nemáte. Martina, vy ste chceli ešte niečo dodať? Možno len tak, že táto pandémia v podstate ohrozila takú nejakú našu jednu z našich základných potrieb je potreba bezpečia a istoty. A tá je teraz ohrozená. Svet je vlastne neistý, je nečitateľný, je nepredvídateľný, neplatia veci, ktoré platili. To znamená, že tá naša reakcia, či už strachu, obav, úzkosti, je úplne primeraná. Je prirodzená a vlastne
každý sa s ňou nejako v väčšej, menšej miere teraz stretáme. Každého z nás sa to nejakým spôsobom dotýka. Uh-huh. Spomenuli sme tu viackrát úzkosti. To je niečo, čo možno trápi veľa ľudí v súčasnosti. Ale možno niektorí ani netušia, že to, čo sa im deje, je úzkosť. Vedeli by ste možno opísať, že čo to vlastne je a ako sa prejavuje? Môžete, Martina? Tak úzkosť je nepríjemný emočný prejav, ktorý je taký ako nediferencovaný, nemá obsah, ktorý sa spája zväčša s očakávaním nejakého ohrozenia, s nejakou predstavou do budúcna. Radkým Honzák o tom tak pekne hovorí, že úzkosť je to, čo prežívame, keď myslíme, keď čakáme tigra. A strach je to, čo prežívame, keď to tigra stretneme. Taký drobný rozdiel medzi vlastne strachom a úzkosťou. Strach na rozdiel od úzkosti má aspoň svoj obsah. Pri strachu my vieme povedať, čoho sa bojíme. Mm-hmm. Vieme pomenovať, z čoho máme ten strach. Mm-hmm. Chcel si niečo doplniť? Ešte ma napadá, že možno nie každý si to vie spojiť, to ten názov úzkosť, takže tie prejavy napríklad môžu byť, že nám beží veľa myšlienky, také cykliace sa neustále, že čo keď sa niečo stane, čo keď je také. A čo keď a väčšinou nejaký katastrofický scenár si tam doplníme. A potom s tým spojené rôzne prejavy fyzické, ako búšenie srdca, tlak na hrudi, potenie, nervozita. To sú také najbežnejšie. Uh-huh. Monika, aké sú vaše skúsenosti z linky? Áno, presne takto to popisujú naši klienti, ako aj kolegovci popísali teoreticky, takto prakticky nám to popisujú so všetkými fyzickými prejavmi. S tým, že ak sa tento stav vlečie dlhodobo, tá úzkosť je neliečená a ako keby nakumulovaná, tak to môže skončiť až panickým atakom. Máme aj takých klientov, ktorí dlhodobým pocitom úzkosti teda sa dostanú do stavy paniky a vtedy volajú, že čo s tým majú robiť, či si majú volať záchranku, alebo s tým vieme pomôcť aj takto cez telefón. Uh-huh. A vieme opísať možno ľuďom, ktorí nevedia, čo je to vlastne panický atak? Panický atak je prudko nahromadená emócia, nespracovaná dlhší čas, ako som popisovala, a vznikne z pravidla nebadanie na základe nejakého podnetu, o ktorom človek ani netuší z prostredia. Čiže čokoľvek ho môže vyvolať a človek sa dostane do stavu, kedy sa mu všetky svaly ako keby napnú, nevie dýchať pokojne, má pichanie v hrudníku, má tlaky, má pocit, že dostal infarkt dokonca, má pocit na zvracanie, čiže aj prudké somatické prejavy telesné sú to a samozrejme tie nekontrolovateľné myšlienky, ktoré opisoval Andrej, tie sa mu melú hlavou a má pocit, že sa nevie nadýchnuť napríklad, takže až takéto prudké prejavy môžu mať panický atak. Niektorí ľudia, ktorí zažijú panický atak poprvýkrát, tak si dokonca volajú sanitku, pretože si myslia, že to je infarkt. Ako môžu sami vlastne zvládnuť niečo takéto, keď sa im deje? Existujú nejaké techniky, alebo čo im v takomto prípade môže pomôcť? Nielen pri panickom ataku, ale možno aj pri tých úzkostiach. Andrej. Tak tých spôsobov je viacero. Možno jeden, ktorý ma napadá, je trošku vlastne rozšíriť to vnímanie, lebo ono v tom strese a v tej panike sa veľmi zužuje vnímanie a sme pohltení vlastne tými úzkostnými myšlienkami. Na toto telo reaguje vlastne. Tak pomáha napríklad tú pozornosť obrátiť k niečomu hmatateľnému, hej, zmyslom. Hej. Uvedomiť si dotyk, kde sa nachádzam, hej, počítať výdychy napríklad, alebo vlastne zamerať sa na výdych, keď sa to dá, keď je to nemusí byť vždy užitočné výdych, ale často dýchanie, dotyk fyzická, rozpohybovať sa, hej, sadnúť si, alebo zmeniť polohu, napríklad zmysly. Mhm. Tu
takúto konkrétnu panickú, strachovú, úzkostnú reakciu sú zodpovedné konkrétne štruktúry mozgu. A tie, keď sa zapnú, vypínajú naše kritické myslenie. A funguje to aj naopak. Keď zapneme kritické myslenie, vieme z časti vlastne dostať pod kontrolu túto telesnú reakciu, túto úzkostnú reakciu. Takže pomáha veľmi myslieť. Proste na čokoľvek, akokoľvek počítať, sústrediť sa na niečo z okolia. Často sa využíva aj metóda mindfulness. Je to niečo, čo nám môže pomôcť napríklad aj pri úzkostiach, Andrej? A ako? Áno. To je teraz taký boom na tom západe. Jedna z tých vecí, ktorá sa potvrdzuje aj v tých štúdiách, že je to celkom... Je to v zásade zručnosť, ktorú máme k dispozícii. Hej, tak to by som to nazval. A to, ako zaobchádzame s našim vnímaním, s našou pozornosťou. Keby som to tak... To, čo som spomenul tými zmyslami, je jedna časť toho. Hej, že byť taký ducha prítomný, bdelý v tom prítomnom okamihu a takým možno spôsobom, ktorý není pohltený len v tom myslení, ale je trošku taký otvorenejší, zvedavejší, viac taký príjmajúci to, čo sa deje. Mm-hmm. To by sme mohli nazvať všímavosť, mindfulness, alebo taká ducha prítomnosť, rôzne preklady toho. A sú s tým stojené rôzne princípy. Ja to tak rád nazývam, že my sme naučení niečo robiť neustále, hej, so sebou. A z toho vznikajú často aj tie úzkostné také zaciklenia, hej, že sa snažíme niečo urobiť, napríklad sa rozptýliť nejako, keď už to rozptýlenie nefunguje, tak sa snažíme zase rozmýšľať, hej, ale to rozmýšľanie zase dáva do úzkosti a potom sa snažíme rozptýliť, to sú nejaké také zaciklenia, ktoré nás dostanú napokon treba do tej paniky. Mm-hmm. A všímavosť je zrazu vlastne vystúpenie z toho takého autopilota, to nazvime, hej, že sa tak trebárs zvedomíme, hej, že čo sa vlastne deje so mňou teraz. A môžeme byť chvíľku zvedaví namiesto, aby sme sa snažili niečo robiť. Tak sa započúvame do seba a učíme sa chvíľku len tak byť. To je niečo, na čo nie sme zvyknutí. Máme tú schopnosť ako deti úplne prirodzene, ale učíme sa niečo iné a mindfulness je o tom, že použiť ten zdroj, ktorý máme k dispozícii. Hej. Mm-hmm. Byť so sebou, byť so svojimi emóciami, byť so svojim prežívaním nejakým spôsobom, ktorý je možno trošku užitočnejší. Mm-hmm. Čiže ako keby odstúpiť od seba a pozrieť sa na seba možno z nejakého iného pohľadu, alebo ako by ste to ešte vysvetlili? Mm-hmm, ten nadhľad je vlastne jedna časť, ktorá s tým prichádza. Hej, že zrazu, keď poviem na nejakom príklade, hej, išiel som sem a teraz som sa stratil, navigácia nefungovala, hej, tak už mi začalo bežať, nestíham to, hej, nebudem mať čas na prípravu a tak ďalej, také rôzne úzkostné myšlienky. S tým spojené samozrejme búšenie srdca, všetko prejavy išli. A tak samozrejme ten moment, keď sa vlastne zastavíme, nenecháme to len bežať, ale vlastne si uvedomím, aha, okej, tak čo sa teraz deje, čo mi beží hlavou, čo sa deje v tele, aha, začínam byť napätý. Je mi náročný moment, hej, ok, poobzerám sa okolo seba. To je takéto sprítomnenie, hej, že sa za chvíľku zaujímam, jak sa mám, namiesto toho, aby som hneď reagoval na niečo. Mm-hmm. Už to samo vlastne vytvára istý, získame informácie, trošku nadhľad, hej, že aha, takto mi je teraz v tomto momentu. Á, úzkosť, á, stres je tu teraz, ok. Môžem sa nadýchnuť, hej, môžem si uvedomiť, trebárs, čo tu je ešte okrem toho, hej. V každom momente tu vlastne nie sme celí v tej úzkosti, nie sme celí v tom strese, hej, kopec iných vecí sa deje. Čiže to vnímanie sa má šancu znovu otvoriť a vtedy väčšinou prirodzene prichádzajú spôsoby, ako s tou situáciou lepšie zaobchádzať. Hej. Som sa veľmi rýchlo zorientoval. Mm-hmm. Hej. Mm-hmm. Monika, využívate aj vy pri práci s ľuďmi, ktorí sa na vás obracajú, nejaké princípy takéto? Ako to vyzerá v praxi? Áno, v podstate sa dá pri niektorých klientoch použiť takéto techniky, ako si môžu pomôcť sami. Hlavné je to ukotvenie zmyslov v priestore, v čase, čiže
dáme im úlohu, pozrite sa, koľko červených predmetov vidíte, alebo skúste nahmatať vaše nohy, vaše ruky, vašu hlavu, čiže hmat, všetky zmysly nech si vyskúšajú. Zrak, sluch, hmat, čuch. A to je jedna vec, zreálniť sa v priestore a v čase. A druhá vec, pri panických atakoch im radíme napríklad dýchať do sačku. To je taká prvá pomoc, ktorú robia aj záchranári, keď prídu k takému človeku, ktorý si zavolá záchranku, že je v panickom ataku. Samozrejme aj dýchanie ako také. Čiže kratší nádych, dlhší výdych, pritom si uvedomovať vlastné telo, vlastné orgány, dýchať do brucha. Čiže to sú také základné techniky, ktorým sa snažíme pomôcť ľuďom v tej chvíli, keď k nám volajú. Samozrejme, už potom je potrebná následná terapeutická intervencia po telefonáte v nasledujúcich dňoch a týždňoch. Martina, chcete niečo doplniť? Alebo aké princípy využívate vy, možno aj mimo mindfulness? Čo by ste poradili ľuďom, ktorí možno majú úzkosti a nevedia, ako s nimi narábať v súčasnosti? Možno by som z toho využila. Mindfulness nám hneď ponúka vlastne nejaké prvé kroky pre prácu s úzkosťou alebo so strachom. A je to presne to. Je to v prvom rade uvedomenie si, vedomý prístup k sebe samému. Hej, zvedomenie si toho, čo sa mi vlastne deje. Čiže aký pocit teraz mám? Je to strach? Je to smútok? Je to hnev? Je to úzkosť? Hej. Začínam si byť toho vedomý. Keď som si toho vedomý, môžem tento svoj pocit nejako prijať. A mindfulness techniky nás učia prijať ten pocit bez hodnotenia. A ešte možno by som dodal, že prijať neznamená nejak tak ako rezignovať. Prijať znamená akceptovať, že to je tak, ako to je. Že vo chvíli, keď nejaký podnet je pre mňa ohrozujúci, tak ja cítim strach. A vlastne už v tej chvíli sa stávam aktívnym. Stávam sa, získavam nejakú moc, ktorá stojí proti tej bezmocnosti. Keby ma tá úzkosť alebo niečo, čo ani vlastne neviem, že sa mi deje, keby ma vlastne zaplavilo, tak ja vlastne začínam s tým aktívne nejakým spôsobom po maličkých krôčikoch pracovať. Mm-hmm. Takže to sú také prvé, ešte možno krátučko, prvé ako báza nejaká. A ďalší veľmi dôležitý krok je potom samotná konfrontácia so strachom. Ja často jeden z takých obrazov, ktoré sú nápomocné mne aj klientom, je, že často, keď si predstavíme, že tá situácia, ako keby sme pripodobníme ju, že sa nachádzame niekde v lodenici, prichádza búrka a teraz namiesto toho, aby sme sa sústredili na tú búrku, hej, že prečo tu je a kedy odíde a čo s ňou robiť, hej, tak sa môžeme vlastne pozrieť na tie lode a ukotviť ich nejakým spôsobom. Ja to používam ako také pripodobnenie, že často sa sústredíme vlastne na to, čo nás ruší. Hej? Že nechcem sa teraz nejak cítiť zle, alebo nechcem ten stres, alebo nechcem toto. Ale už to tu je. Hej? Mm-hmm. Je to ako počasie, istým mm-hmm. spôsobom. Tak, a to nevieme úplne kontrolovať. Hej? A tak sa môžeme vlastne zamerať na to, že ale čo mám pod kontrolou v tomto momente. Hej? Trebárs svoje telo, ten spôsob, ako zaobchádzam teraz so sebou, hej, že vlastne môžem sa pozrieť aj na to, čo tu je okrem tej úzkosti, trebárs to, že dýcham, to, že proste je tu dotyk, to, že vlastne sú tu ľudia, ktorí majú smelavé, osmielavé oči, hej, trebárs. Čiže zase je to o tom, že istým spôsobom získame taký širší rámec a tá schopnosť, tam sa dá trénovať. Všímavosť, alebo to bdelé vnímanie. A potom zisťujeme, že vlastne máme kapacitu poňať naše emócie, že vlastne nie sme naše myšlienky. Sme oveľa viac než to, čo nám beží hlavou. Hej. Sme oveľa viac než to, čo zažívam. Hej. Že ja to nejako môžem dokonca poňať. Hej. A konať, väčšinou tak ľudia konajú, že myslel som niečo, a pretože som si to myslel, tak som urobil niečo. Ale to nemusíme mať spojené. Hej? Že myslel som si niečo, ale urobil som niečo iné. Treba
Myslel som si, že to nezvládnem, ale namiesto toho som proste išiel tam a urobil som niečo pre seba alebo pre druhých. A, uh-huh. a to sa nám často zlieva. Uh-huh. Psychológ Matúš Bakita použil také veľmi pekné prirovnanie, a že s úzkosťou sa nedá bojovať, lebo uh-huh. za každým sa len vystupňuje, že ju treba len prijať a čeliť jej. To vlastne vychádza z toho, čo ste povedali. Vnímate to asi podobne, alebo... Ja by som povedal, že jednu takú poučku o panických atakoch poznám, že vlastne, že panický atak je úzkosť z úzkosti. Hej. Že ako keby nechceme akceptovať, že sme v úzkosti, tak ale sme, ale nechceme, ale sme, a to vlastne vyšpičkuje ten náš nervový systém. Uh-huh. Monika? Áno, to môžem potvrdiť aj u našich klientov, že taká tá úzkosť, ktorá trvá dlhodobo a sa veľmi nakumuluje, a oni už potom volajú s tým, že oni už majú úzkosť vlastne zo všetkého. Úplne zo všetkého. Taká tá anticipačná úzkosť sa tomu povie, že z budúcnosti úplne zo všetkého majú úzkosť. Čiže áno, tak to popisujú, ako teraz to Andrej vysvetloval. Uh-huh. Ste hovorili, že tá všímavosť, ktorá nám vlastne pomáha zvládať tie úzkosti, tak sa dá trénovať. Tak ako? Ako sa dá tá všímavosť trénovať? Možno Martina, ako ju vy využívate pri práci s klientami? Ako ju trénovať? Ja ju využívam v zmysle, alebo spolu aj s mnohými inými technikami, ako takto doplnkovú techniku. Ja rada využívam tie prítomné okamžiky. To sú úplne obyčajné chvíle z bežného denného života, kde ja na chvíľku sa môžem aj počas pracovného dňa len pozrieť von oknom. Chvíľku pozrieť von oknom a vnímať, čo tam vidím, aké sú tam farby, akí, ja neviem, ľudia prechádzajú po ulici, nejak, či ku mne doliehajú nejaké zvuky. Takúto všímavosť môžem trénovať pri umývaní riadov. Hej, ako púšťam vodu, aká je teplá, či je tam nejaká pena, aký tvar má ten riad, ktorý umývam. Všímavosť, alebo tieto techniky, tak to ako jednoduchšie, ja mám ráda práve preto, že sú také veľmi hravé a naozaj vlastne ako človek ich môže využiť alebo si ich natrénovať kdekoľvek počas vlastne celého dňa. Mm-hmm. Andrej, čo odporúčate vy? Často, ako sú rôzne spôsoby, hej. Jeden z nich je pomocou meditácie všímavosti. Hej. To sú také, kde človek buď cez nejakú nahrávku, alebo ho to niekto naučí. Ja teda robím aj kurzy na toto orientované, tak to je jeden spôsob, ktorý vyslovene taký trenažer, hej, tá meditácia všímavosti. Keďže sú rôzne meditácie, ale teraz hovorím o tomto type. A jeden iný spôsob, taký bežnejší, ktorý môžeme kedy aj v tomto momente, je, že vlastne, že si zvedomiť to, čo práve robím. Že si tak uvedomiť, a teraz sedím, teraz rozprávam. Už to je všímavosť. Nekomplikujme si to. Ale my nie sme zvyknutí na tú, alebo nemáme často tu ten zážitok toho, akú silu má vlastne to uvedomenie samotné. Mm-hmm. My sme zvyknutí rozmýšľať s tým, že čo robiť na to, aby niečo sa udialo. Mm-hmm. A často aj ľudia, keď chcú vyskúšať techniku, tak aj všímavosť alebo čokoľvek iná chcú, ako použiť toto, aby zmizla zase tá úzkosť alebo niečo. Hej. Pričom toto vlastne je o tom, ako byť sám so sebou alebo so svojimi pocitmi, ako dať priestor tomu svojom prežívaniu. Čiže ja to rád tak hovorím, že to není o znižovaní alebo zbavovaní sa úzkosti, ale aj o tom vnímaní, plnšom vnímaním života. Že zrazu vidíme, že aj možno v tejto kríze, keď začnem možno trošku viac uvedomovať počas jedla tú chuť a farbu jedla, už to je prax všímavosti, a zrazu vidím, chutilo mi dneska. Zrazu mám trošku iný záber pozornosti, než len na to, že tie správy a to všetko ťažké, čo sa deje a čo ešte som nestihol alebo stihol, či som dobrý rodič alebo nie, nezvládam toľko takých nárokov. Každý moment ponúka aj veľmi to príjemné, to zdrojové. Uh-huh.
Myslím, že to je pekná veta na záver, s ktorou sa môžeme rozlúčiť. A vy ste ešte teda spomínali tú mindfulness, meditáciu. Uh-huh. Takže ja teda ďakujem všetkým našim hosťom a vás ešte poprosím o ukážku teda mindfulness meditácie. Ďakujem. Tak, môžeme začať. Dobre, tak vás pozývam teda takému malému experimentu, to nazvime. Hej. Nič tomu nepotrebujeme, len si možno dovoliť nájsť nejakú pohodlnú pozíciu. Možno trošku pohýbať ramenami, hej. Trošku si dovoliť vystrieť sa, aby sa ľahšie dýchalo tomu telu. A oči, ako je to príjemné, môže mať otvorené, alebo zavreté, alebo privreté. Ale teda tá pozvánka je možno teraz pozvať vnímanie, pozornosť donútra. Možno si tak len zvedomiť tú pozíciu tela. Dotyk tela so stoličkou alebo s podlahou. A je to taká príležitosť tak chvíľku byť zvedavý aj na to, čo sa v tej pozornosti vynára, keď ju pozveme na chvíľu donútra. Taký moment zastavenia, pauzy, že nemusíme nič extra robiť, len sa tak otvoriť tomu, čo sa vynára, možno niečo beží hlavou. Môžeme sa len všimnúť, či tá myseľ je aktívna alebo taká pokojná. A keď ťa obratíme možno trošku tú zvedavosť aj k tomu telu, tak ako zažívame teraz to telo. Možno si uvedomujeme nejaké napätie niekde, alebo uvoľnenie, alebo nejaké iné vnemy v tomto momente. Možno aj nejaké nálady. Pokoj alebo nepokoj. Taká príležitosť len chvíľku vnímať, ako čo teraz zažívam v tomto momente. A keď sa dá, tak možno si to aj nejak tak v duchu pomenovať. Pokoj, nepokoj, myslenie, radosť, úzkosť. Pohoda, nepohoda, alebo niečo iné. Čiže rôzne zážitky sa môžu teraz v tomto momente vynárať v pozornosti a zároveň môžeme tú pozornosť aj tak zamerať konkrétne na trebárs dotyk tela so stoličkou alebo s podlahou. Dýchanie, keď chceme. Možno si dovoliť obracať chvíľku pozornosť aj k výdychu, tomu telesnému zážitku výdychovania. Čiže aj v každom momente tu môžu byť rôzne myšlienky, rôzne telesné zážitky a zároveň tú pozornosť môžeme aj otvoriť tomu dotyku, dýchaniu, možno trošku pohýbať ramenami, hej, ak nám to dobre urobí v tomto momente. Možno tú pozornosť aj otvoriť a uvedomiť si to telo ako celok. Možno priestor, ktorý zaberá. Obrysy tela. Môžeme dokonca otvoriť tu vnímanie a len tak uvedomiť vlastne teraz, čo vnímame okolo seba vizuálne. Nejaké predmety, ktoré okolo seba môžeme vidieť v tomto momente, keď oči otvoríme. Nejaké zvuky, ktoré môžeme počuť v tomto momente. Alebo ticho.
že môžu sa vynárať v rôzne zážitky, rôzne myšlienky, nie všetky sa nám musia páčiť. A zároveň môžeme tu naše vnímanie otvoriť trošku viac aj tým ďalším veciam, ktoré sa dejú v danom momente. Dotyk, dýchanie, zvuky. A teraz to môžeme celé pustiť a asi tak poďakovať, že sme si chvíľku venovali trošku záujem tomu nášmu prežívaniu a pripomenúť si, že kedykoľvek počas dňa, v každom momente si môžeme dopriať takú všímavú pauzu. Ďakujeme Andrejovi Jeleníkovi za meditáciu a ja by som už rada uviedla druhého Andreja, Andreja Vršanského, ktorý príde pokrstiť DR duševného zdravia na rok 2021 za Ligu za duševné zdravie. Ahoj, Andrej. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za túto príležitosť. Tak ja by som teda tomuto DR-u krásnemu chcel v mene Ligy za duševné zdravie popriať, aby jeho klienti vďaka tomu, že ho budú využívať, tak aby pre nich bol ten svet, v ktorom budú žiť budúci rok, aby bol predvídateľnejší a preto, aby mali väčší pocit istoty v ňom a aby teda predovšetkým boli aj fyzicky, aj duševne zdraví. Ďakujeme, môžeš ho pokrstiť. Takže ja ho teraz pokrstím rituálne, takto, s vetenou vodou. Nemusí všetky, ale nie, všetky dobre. Všetky som. A teraz by som chcel poprosiť, aby teda aj ostatní sa pridali k tomuto aktu. Ďakujeme veľmi pekne všetkým. Ďakujeme, že ste nás dnes sledovali a veríme, že dnešné diskusie budú pre vás užitočné a že vás bude v roku 2021 možno aj sprevádzať náš DR duševného zdravia.